Teraz pristúpime k samotnému rokovaniu o podanom návrhu na vyslanie nedôvery. Prosím poslanca Petra Pellegriniho, aby ako poverený člen skupiny poslancov návrh uviedol. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení členovia vlády, dovolte, aby som v mene 39 opozičných poslancov predložil návrh na vyslovenie nedôvery podpredsedovi vlády a ministrovi financií Slovenskej republiky Igorovi Matovičovi. A som presvedčený, že ho nepredkladám len v mene 39 opozičných poslancov, ale aj v mene drvivej väčšiny občanov Slovenskej republiky, ktorí sú presvedčení o tom, že Igor Matovič nemá čo viac robiť na významnej štátnickej pozícii akéhokoľvek ministerstva alebo úradu Slovenskej republiky. Vážené kolegyne, kolegovia, keď sa pred niekoľkými dňami opýtali novinári Igora Matoviča, aký je jeho postoj k odvolávaniu v parlamente, odpovedal so širokým úsmevom, že sa na to teší. A dokonca povedal, že ak by opozícia nenazbierala dostatočné množstvo hlasov, tak požiada aj svojich poslancov z klubu OĽaNO, aby tento návrh podporili, pretože sa teší, ako bude môcť v parlamente osobne reagovať na všetky výhrady, ktoré voči nemu na tejto schôzi zaznejú. A napriek tomu, že lož a klamstvo je absolútnou pracovnou metódou Igora Matoviča, a len výpočet všetkých jeho klamstiev by zaplnil dve takéto schôdze, musím povedať, že tentokrát mu naozaj verím. Pretože určite je pravdou, že pán Igor Matovič sa teší na chvíľu, keď bude môcť dnes predstúpiť sem pred tento rečnícky pult a začať chrliť svoje klamstvá, vylievať na opozíciu kýble špiny, urážať každého jedného, kto mu skríži cestu, ale o sebe a o argumentoch, ktorými zdôvodňujeme jeho odvolanie, nepovie ani slovko. Pretože práve toto je skoro celých 11 rokov kostrov a DNA celej jeho politiky. Toto je jeho svet. Kričať, plakať pred mikrofónmi, vysýpať tu v parlamente kolegom na hlavy injekčné striekačky, byť sa tu o papierové figuríny, vešať transparenty a urážať všetkých, ktorí nezdieľajú jeho chorý politický svet. V tomto je naozaj extrémne dobrý a priviedol politiku marketingu a cielenej nenávisti bez akéhokoľvek vecného obsahu do úplnej dokonalosti. Žiaľ, je to dokonalosť zvrátená, ktorá ničí slovenskú spoločnosť a vykopáva v nej hlboké a nenávistné zákopy a robí z dôležitej diskusie o budúcnosti Slovenska verbálnu stoku, v ktorej podľa neho existujú len dve skupiny ľudí. Tí, čo sú s ním a tí, čo sú proti nemu. A tak pravdepodobne aj dnes budeme svedkami jeho divadelného predstavenia nespočetných urážok, osobných a podpásových útokov. Aj dnes budeme pravdepodobne stokrát počuť slovo mafia, ktoré pánovi Matovičovi nahrádza základnú výbavu politika, a to je hovoriť o riešeniach, ktoré zlepšujú život ľudí. Myslí si, že keď stokrát povie slovo mafia, ľudia mu odpustia tú spúšť, ktorú po sebe zanecháva za 1 až 4 roka pôsobenia v premiérskej funkcii a vo funkcii ministra financií Slovenskej republiky? Žiaľ, svet Igora Matoviča je plný nenávisti, osobnej pomsty, nezmyselnej oslavy jeho vlastného ega a neskonalej urazenosti z toho, že skoro 90% Slovákov odmieta toto jeho videnie politiky a predsedovi OĽaNO dnes nedôveruje. Priatelia, kolegovia, kým by to bol jeho osobný svet, v ktorom si on sám žije a ktorý slúži na spestrenie politického života, tak ako je to aj v mnohých iných krajinách naokolo nás, kde to robia rôzne pitoreskné okrajové strany, bola by to len a len jeho osobná vec a jeho vec schránkovej firmy,
ktorú nazýva politickou stranou. Žiaľ, pod dojmom sladkých rečí a nafúknutých predvolebných sľubov vyrástol pred voľbami ako bublina a dostal nečakaný mandát na to, aby ukázal, že okrem deštrukcie je schopný ľuďom naozaj skutočne pomôcť. Po roku aj niečo jeho vládnutia je jeho dôvera v absolútnych troskách a Slovensko v rozvrate a zmetku, v akom počas svojej takmer 30-ročnej histórie ešte nikdy nebolo. Nikdy som si nerobil ilúzie o podstate politiky pána Matoviča a jeho osobnostnej výbave. Vždy som videl len jeho útoky na najnižšie pudy ľudí, šírenie zla a nenávisti, ako aj absolútnu obsahovú vyprázdnenosť. Pán Igor Matovič nie je žiadny neschopný génius. To pozor. On je presne tým, čím od začiatku bol. Človekom, ktorý sa snažil hľadať cestičky, ako s niečím vychytračiť, ako oklamať a obiť systém a toto vydávať za svoje politické know-how. Tak toto bolo aj pri jeho podnikaní, kde hľadal nezákonné cesty, ako oklamať systém a neváhal pritom zneužiť ani svojich najbližších. Tak to bolo pri jeho diplomovej práci, ktorú si nechal napísať s použitím cudzích myšlienok a o ktorej nám doteraz nepovedal pravdu. Tak je to aj s jeho rodinným majetkom, ktorým sa síce chváli na sociálnych sieťach, ale nie v oficiálnom majetkovom priznaní. A tak je to aj s jeho miliónovými rodinnými financiami, ktoré poletujú medzi pochybnými finančnými skupinami a on sa tvári, že o tom ani netuší. A tak je to aj s jeho geniálnymi nápadmi, ako boli plošné testovanie či dovoz slávnej vakcíny Sputnik. Pán Igor Matovič skrátka nemá rád poctivú a systematickú prácu a vždy hľadá cesty, ako s ňou vybabrať a ako ju obísť. Bohužiaľ pre Igora Matoviča pôsobenie predsedu vlády aj ministra financií je práve o poctivej a systematickej práci, ktorú on tak úprimne nemusí a neznáša. Je to práca o hľadaní konsenzu, dohody, ktoré je preňho cudzím slovom. Je to práca o spájaní rôznych názorových prúdov celej spoločnosti a vytváraní pokojného ovzdušia, v ktorom sa ľuďom aj dobre žije. A nie je to práca, ktorá by spočívala v hodinových, uplakaných tlačových konferenciách, vzájomnom rozoštvávaní národa, urážaním svojich partnerov a vnášanie nepokoja do všetkých sfér života na Slovensku. Ako bývalý predseda vlády Slovenskej republiky veľmi dobre poznám skutočné aspekty premiérskej práce. A hoci som si o pánovi Matovičovi nikdy nerobil ilúzie, predsa sa vám dnes musím priznať s jednou vecou. A ja som veril, že ho táto funkcia zmení. Veril som, že keď prekročí dvere pracovne predsedu úradu vlády Slovenskej republiky, pochopí, akú obrovskú zodpovednosť na seba prevzal a akým zásadným spôsobom bude od svojho pracovného stola ovplyvňovať životy všetkých ľudí na Slovensku. Áno, priznávam sa, veril som, že ak sa z Igora Matoviča už nestane štátnik, tak sa z neho stane možno aspoň politik priateľný pre väčšinu ľudí, ktorý svojej krajine nerobí hanbu v zahraničí. Veril som tomu preto, lebo by to bolo lepšie pre Slovensko a bolo by to lepšie pre ľudí, ktorí tu žijú. Žiaľ, mýlil som sa, tak ako sa pomýlili mnohí, ktorí mu vo voľbách dali dôveru a dnes to naozaj trpko ľutujú. Budeme tu dnes asi počúvať od pána Matoviča a jeho koaličných partnerov, že za svoje zlyhania vo funkcii predsedu vlády už predsa vyvodil politickú zodpovednosť svojou demisiou a že chcú počuť ďalšie konkrétne dôvody, prečo má skončiť aj v kresle ministra financií. Ja si myslím, že dnes na tejto schôdzi tie argumenty zaznejú. Ale musím hneď povedať aj to, že táto premisa o vyvodení zodpovednosti za výkon premiérskej funkcie je od začiatku falošná. Zodpovednosť sa nevyvadzuje tak, že si presadnete z jednej stoličky na druhú. A to dokonca nie hociakú, ale na najdôležitejší post vo vláde Slovenskej republiky s priamým dosahom na prácu všetkých ďalších ministrov, pretože takýmto postom post ministra financií a podpredsedu vlády Slovenskej republiky je. Pán Matovič voči sebe zodpovednosť jednoducho nevyvodil.
Aj preto je na mieste hovoriť aj o zlyhaniach, ktoré sa dopustil počas celého roka aj štvrť, či už bol premiérom Slovenskej republiky alebo ministrom financií. Pretože príčetný človek by po takýchto fatálnych chybách nie že odišiel z premiérskeho postu, ale úplne by opustil slovenskú politiku. Mnohé z nich totiž boli zo sorty, ktorú už nebude možné napraviť. Áno, hovorím aj o tisícoch odvrátiteľných úmrtí na COVID, o ľuďoch, ktorí zaplatili za omily a nepoučiteľnosť vlády Igora Matoviča tým najcennejším. A je len tragickým paradoxom, že na téme odvrátiteľných úmrtí vystával práve pán Igor Matovič svoju predvolebnú kampaň a získal ňou aj dôveru svojich občanov. A preto začnem touto najzásadnejšou témou, a to zlyhaním pána Igora Matoviča pri riešení pandémie. Výsledky týchto zlyhaní sú strašné. 12,5 tisíca obetí. Slovensko celé týždne na čele hrozného rebríčka v náraste úmrtí na milión obyvateľov, trpiaci ľudia, hospodárstvo, ktorým štát nedokázal v najťažších chvíľach ale vôbec pomôcť. A kým sa pán Matovič držal odporúčaní odborníkov a najmä plynulo pokračoval v opatreniach, ktoré zaviedla ešte moja vláda, bolo Slovensko premiantom prvej vlny pandémie. No potom prišiel zlom. Igor Matovič sa rozhodol dať prednosť vlastnej domnelej genialite a rady odborníkov jednoducho začal ignorovať. V snahe dostať sa na titulky svetových médií prišiel s plánom, ktorý mal vraj zlomiť väz korone. S plánom plošného antigénového testovania, ktoré vraj malo zachraňovať životy a byť inšpiráciou pre celý svet naokolo. A výsledky tohto experimentu dobre poznáme. Napriek tomu, že sa Slovensko stalo veľmocou v celoplošnom antigénovom testovaní, stalo sa žiaľ aj lídrom v rebríčku prírastku úmrtí na 1 milión obyvateľov. Ľudia dostali modré papieriky, ktoré akože dobrovoľne, ale nevyhnutne potrebovali pre naplnenie základných životných potrieb a s pocitom falošnej bezpečnosti chodili a pravdepodobne aj šírili vírus medzi svojimi najbližšími. Nepresnosť tohto testovania bola úplne zúfalá. Ľudia sa vo veľkom zhromažďovali pred odbernými miestami a odborníci sa oprávnene pýtali, či práve tam nedochádza k prenosu a šíreniu nákazy. A každý, kto chcel naozaj poznať svoj skutočný zdravotný stav, veľmi dobre vedel, že musí ísť na presnejší, ale aj drahý PCR test, pretože výsledky antigenového testovania až príliš často pripomínali lotériu. Tragické zdravotnícke výsledky plošného experimentu však neboli jeho jediným temným miestom. Plošné testovanie nám prinieslo aj ďalšie tri zásadné poznania. Ukázalo nám, aký má dnešný minister financií postoj a zodpovednosť k verejným financiám, ako chce plniť svoje veľkolepé volebné sľuby o transparentnosti a otvorenom vládnutí a ako vážne myslí aj toľko omielaný boj s korupciou. Plošné testovanie nás stálo takmer 800 miliónov eur. Opakujem, takmer 800 miliónov eur. Toto číslo je také závratné, že bežnému človeku nemôže hovoriť takmer nič. No každý, kto je trochu zorientovaný a pozná štátne financie, veľmi dobre vie, aké neskutočné veci sa za takúto sumu dajú pre občanov spraviť. Od mnohých zrekonštruovaných budov či nemocníc cez kilometre nových diaľnic alebo niekoľkoročné pokrytie výdavkov sociálnej oblasti, ktoré ste hanebne zrušili. Áno, hovorím o pokrytí trojročných nákladov na plnohodnotné 13. dôchodky, alebo nákladov na zvýšenú pandemickú OČR na úroveň čistej mzdy, alebo aj o jednorazovom príspevku na každé jedno dieťa vo výške 300 eur. Nie raz, trikrát po sebe sme mohli vyplatiť takýto príspevok miliónu detí na Slovensku, ak by sme ich namiesto toho nenútili absolvovať absolútne nesprávne a pochybné testy. Po nástupe k moci pán Igor Matovič opakoval ako verklík, že našiel prázdnu špajzu, že bude dvakrát obracať každé jedno euro, pretože sú to spoločné peniaze nás všetkých, no keď išlo o naplnenie jeho chorého nápadu, neváhal vyhodiť stovky miliónov do vzduchu. Ak hovorím o transparentnosti, pripomínam, že toto slovo sa v programovom vyhlásení prvej Matovičovej vlády nachádzalo takmer 100-krát. A potom nám celá vláda v priamom prenose ukázala, ako si ho predstavuje v praxi. Trvalo celé mesiace, kým sa verejnosť vôbec dozvedela, koľko celé toto testovanie stálo. Nie sa však čomu čudovať, ak raz minister hospodárstva
vicepremiér pre ekonomiku a predseda koaličnej strany v jednej osobe vyhlásil, že ani netuší, kam sa podela miliarda z pandemickej rezervy. Z toho je zrejmé, že táto vláda nemá o transparentnosti ani len ponatia. Nie bežní ľudia, ale jej vlastní členovia sa nevedia dopátrať informácie, na čo sa minula miliarda, ešte raz opakujem, miliarda z peňazí nás všetkých, ktorá bola určená na covidovú rezervu. Absolutnú netransparentnosť však vláda ukázala aj v inom aspekte celospoločenského testovania a celoplošného. Napriek rečiam o férových výberových konaniach dostala dvakrát po sebe priamým zadaním svoj životný kontrakt malá trnavská firmička s preukázateľnými personálnymi prepojeniami nie len na Igora Matoviča, ale aj na ďalšie dve koaličné strany. A táto firmička zo zisku 31 000 eur v roku 2019 vyrobila vlani zisk 3,8 milióna eur. Ešte raz, malá trnavská firmička zarobila vyše 100-krát viac ako za rok predchádzajúci. Keby to bolo za normálnych podmienok, tak jej pán majiteľ by sa na nás dnes pozeral z titulných stránok všetkých svetových ekonomických magazínov a preberal by čestné doktoráty na ekonomických univerzitách a prednášal by vo svete o svojom extrémnom, úžasnom podnikateľskom úspechu. Žiaľ, nešlo žiadny podnikateľský úspech, ale tupé napakovanie si vlastných vreciek z peňazí všetkých občanov Slovenskej republiky. To je ten boj proti korupcii, to je tá transparentnosť, to je to otvorené vládnutie, o ktorom tak rád Igor Matovič rozpráva. A keďže nápad s plošným testovaním podľa očakávaní neúspel, prišiel pán Igor Matovič s ďalším akože geniálnym plánom a vymyslel si číslo 500 000 ľudí, ktorí sa vraj chcú dať zaočkovať iba ruskou vakcínou Sputnik. A bez ktorých údajne nikdy nedosiahneme kolektívnu imunitu. A pre tohto vymysleného 500 000 ľudí neváhal dokonca obetovať ani vlastnú vládu a urobiť kroky, ktoré boli nielenže vážnym ohrozením slovenských zahranično-politických záujmov, ale na viacerých miestach už hraničili aj s ohrozením záujmov Slovenskej republiky. Nebudem už opakovať, že Sputnik doviezol tajne, bez vedomia mnohých ministrov, vítal ho slávnostne na košickom letisku a uzavrel kontrakt, ktorý bol pre Slovensko pravdepodobne zjavne nevýhodný a už ako minister financií lietal do Moskvy a Budapešti a ponižoval odtiaľ našu slovenskú diplomatickú službu. A opäť sme pri toľko spomínanej transparentnosti. Zmluva s dodávateľom bola utajená, napriek tomu, že mala byť zverejnená, pretože takto káže slovenský právny poriadok. Išlo v nej o takmer 20 miliónov eur z peňazí nás všetkých. A dodnes ani netušíme, či k zmluve existuje alebo neexistuje nejaký dodatok a či Slovensko nebude musieť túto sumu zaplatiť, hoci využilo len zlomok vakcín a zvyšok sa rozhodlo predať alebo darovať nejakým iným krajinám. Príbeh Sputnika v režii Igora Matoviča sa skončil totálnym fiaskom. A to nie len podľa opozície alebo odborníkov, ale aj podľa ich vlastného, vášho vlastného koaličného partnera. 3 mesiace nám vakcína stála v skladoch, čakala na svoju expiráciu, kedy sa pokazí, namiesto toho, aby bola k dispozícii tým, ktorí sa ňou naozaj chceli alebo chcú dať zaočkovať. Všetky náklady, ktoré Slovensku vzniknú z tejto transakcie, by mali ísť na priamy účet Igora Matoviča. Pretože ak by dnes platila hmotná zodpovednosť, ktorú predseda Olano toľko sľuboval a ľuďom pred voľbami narozprával, dnes by sa pravdepodobne pán Igor Matovič nedoplatil. Alebo by skončil v base, pretože on sa v médiách vyjadril, že kto nebude mať na uhradenie týchto škôd peniaze, tomu štát odkrojí z jeho osobnej slobody. A pán minister financií je, ako všetci veľmi dobre vieme, v skutočnosti bezdomovec, ktorý nič nevlastní, nič neužíva, ani dom, ani auto, ani účet. Žiaľ, okrem hmotného účtu premiérovania Igora Matoviča, ktorý zaplatíme my všetci z vlastných daní, je tu aj účet, tak povediac, nehmotný. Pán Igor Matovič ako premiér vniesol do politiky toľko zla a nenávisti, že úplne rozvrátil dôveru ľudí v štát a v jeho inštitúcie. Namiesto predsedu vlády, riešiaceho 24 hodín denne a 7 dní v týždni problémy slovenských občanov, videli ľudia duševne nevyrovnaného človeka, ktorý na tlačových konferenciách brízgal svojmu koaličnému partnerovi
Obviňoval ho z tisícov úmrtí a miliardových škôd. Napriek tomu ho však ponechával vo funkcii, čím zo svojich vlastných vyjadrení robil len znôžku nenávistných výrokov. A tento spor, ktorý sa začal hneď po nástupe prvej Matovičovej vlády a trvá dodnes, má aj svoje konkrétne obete, priatelia. Nie je to len osobná nenávisť dvoch politikov, pre ktorých je vlastné ego viacej ako prospech Slovenska. Sú to deti ako rukojemníci, ktoré nemohli chodiť do školy. Sú to podnikatelia, ktorí dodnes márne čakajú na odškodňovací zákon. Sú to všetci ľudia, ktorí vyše roka čakajú na jednu funkčnú aplikáciu, ktorá im umožní absolvovať karanténu v ich domácnosti a nie v nútenej štátnej. Je to celá oblasť kultúry, ktorú sa táto vláda rozhodla nechať absolútne na pospas a vykrvácať. Ako za takýchto okolností ľudia môžu ešte mať dôveru v štát a v jeho inštitúcie? Ako majú veriť, že štát im pomôže v ťažkých chvíľach, pretože to je hlavnou úlohou štátu v takejto situácii? Ako majú veriť, že vláde nie sú ich osudy a rodiny ľahostajné? Tento nehmotný účet bude ešte dlhé roky splácať celá slovenská spoločnosť a potrvá naozaj veľmi, veľmi dlho, kým začne štátu niekto opäť dôverovať. A ešte niečo okrem pocitu absolútnej nedôvery. Ak by sa pán Igor Matovič nebal vystúpiť zo svojej opancierovanej limuzíny a prešiel by sa dnes medzi ľuďmi na Slovensku, dozvedel by sa veľmi presne, ako sa cítia pri výkone jeho politiky. Ľudia na Slovensku cítia neskutočnú hanbu, padajúcu na všetkých občanov Slovenskej republiky. Boli svedkami predsedu vlády, ktorý si fotil svoje ponožky. Predsedu vlády neschopný čo len trochu dôstojne reprezentovať Slovensko v zahraničí. Boli svedkami predsedu vlády one time, next time. Boli svedkami reďkoviek, bazových sirupov, cibuliek, tenisiek, mušlí v bruselskej reštaurácii. Boli svedkami predsedu vlády ponižujúceho v zahraničí svoju vlasť a jej inštitúcie. To je hanba, obrovská hanba, ktorú skutočne preciťuje kritická väčšina ľudí na Slovensku. A keby ste naozaj, pán bývalý premiér a terajší minister, vystúpili z tej svojej pancierovej limuzíny, tak by vám to naozaj povedali veľmi jasne a rýchlo, priamo do očí. No nielen hanba, ale aj čoraz väčší hnev vyvoláva pán Igor Matovič medzi ľuďmi. Nie totiž snáď žiadnej skupiny obyvateľov na Slovensku, s ktorými by vláda alebo bývalý premiér neboli v trvalom konflikte. Spomente si je na jeho vysmešný a urážlivý status voči dôchodcom, ktorí sa snažili v obchodných reťazcoch zohnať výhodnejšie respirátory. Spomente si na vyhrážky podnikateľom, že ak budú pokračovať v kritike a protestoch, nedostanú od štátu žiadnu pomoc. Spomente si na vyhrážky samosprávam, trestnoprávnymi postihmi, hoci boli to práve samosprávy, ktoré podržali štát v tých náročných a komplikovaných časoch v pandémii. Spomeňme si na nesplnené sľuby ďalším zdravotníkom a iným, že dostanú symbolickú odmenu za svoje nasadenie počas pandémie a mnohí sa jej nevedeli dočkať niekoľko mesiacov, mnohí dodnes nemajú. Niet, vážené dámy a páni, už na Slovensku žiadnej významnejšej spoločenskej skupiny, ktorej by Igorove Matovičove vlády nesiahli na jej práva a nekonali proti jej záujmom. Samozrejme, vládna koalícia si veľmi dobre uvedomuje, že výkon, ktorý tu za rok aj štvrť predvádza, by ju za normálnych okolností dávno stiahol pod hladinu a prinútil by ju potupne odísť a dať priestor niekomu kompetentnejšiemu a schopnejšiemu. Chápe, že nemá zmysel hovoriť o boji proti pandémii či o oživovaní hospodárstva a pomoci ľuďom, pretože v týchto oblastiach, žiaľ, na úkor všetkých občanov Slovenskej republiky tragicky zlyhala. Zúfalo preto táto koalícia potrebuje niečo, čím by ešte stále mohla odôvodňovať svoju holú existenciu. A toto niečo má byť podľa nich boj proti korupcii, boj za transparentnosť a údajná očista štátu. O transparentnosti som už hovoril pri míňaní miliárd zo štátneho rozpočtu malej trnavskej firmičke či nezverejnení zmluvy o Sputniku a ďalších. A takto by sme podľa mňa mohli, a mnohí kolegovia to aj spravia, mohli pokračovať aj celý deň a ešte aj ďalšiu noc. Čo malo znamenať pôsobenie dvorného advokáta Olano pána Miškoviča práve v rezortoch spravovaných touto stranou? Takmer milión zarobila jeho kancelária v zmanipulovaných súťažiach.
vrátane ministerstva financií, na ktorom sedel pán Miškovič ako poradca vtedajšieho ministra a terajšieho premiéra Hegera. Toto náhodou nie je systém našich ľudí, ktorý ste toľko kritizovali? A nie je náhodou systém našich ľudí to, čo predvádzate v štátnej správe? Ešte nikdy v histórii koaličných vlád sa nestalo, aby všetky posty prednostov okresných úradov obsadila jedna jediná koaličná strana. A nesľubovanými transparentnými výberovými konaniami, o ktorých ste tak kvetnato rozprávali, ale pohovormi pred stranickými bunkami a úderkami OĽaNO. Čo na tom, že mesiac predtým Igor Matovič rozprával, ako musia práve posty predsedov alebo prednostov okresných úradov ostať apolitickými a profesionálnymi? Čo na tom, že pohotovo zmenil svoj postoj a tvrdil, že teda OK, prednostovia okresných úradov, to je ešte tá posledná politická línia, od nich nižšie, už to bude všetko len profesionálne. A čuduj sa svete, páni poslanci z OĽaNO na túto schôdzu predložili návrh zákona, ktorý má možnosť odkráglovať vedúcim predstaviteľom štátnej správy každého jedného nepohodlného vedúceho zamestnanca na akejkoľvek verejnej alebo štátnej funkcii. A idú ešte ďalej a chcú, aby takúto právomoc mali aj pracovníci na ústredných orgánoch štátnej správy. Ako toto ide dokopy, pán Matovič, s vašou sústavnou kritikou, že v minulosti bolo stupenkou na nejaký štátny post alebo pozíciu stranická knižka? Ako toto ide dokopy s tým, čo tu teraz predvádzate? A pritom mám pocit, že vám asi vôbec nedochádza, čo robíte. Pretože to nebude o tom, že nová vláda, ktorá po vás príde, tieto zákony využije, povyhadzuje vás všetkých a nasadí naspäť svojich ľudí. Vôbec o tom to nejde. Chcem upozorniť aj občanov Slovenskej republiky, že nová vláda, nech už bude hoci ktorá po vás príde, bude mať obrovský problém. Pretože okrem ministrov, fundovaných štátnych tajomníkov, bude musieť sa snažiť zohnať obrovské množstvo profesionálov, ktorí žiaľ zo štátnej správy pod vedením vašej vlády odchádzajú, pretože sa hanbia spájať svoje meno s touto vládou a s ministrami, ktorí na ministerských stoličkách slúžia. To je najväčšie nešťastie Slovenskej republiky. Deprofesionalizácia, amatérizmus a deštrukcia celej štátnej správy pod vašim vedením. Toto je tá vaša transparentnosť. Pán poslanec Pročko, prosím, ukludnite sa. Už som čakal, keď to príde. Ak chcete hovoriť, kolegovia a kolegyne, aj o boji proti korupcii, tak nech sa páči. Len čo nám vysvetlíte ekonomický zázrak v podaní malej trnavskej firmičky, môžete sa pustiť aj do obhajoby vášho štátneho tajomníka na ministerstve zdravotníctva. Človek, ktorý podľa vlastných slov spolurozhoduje o testovacej stratégii, prevádzkoval so svojimi firmami desiatky odberových miest a zarobil na nich 1 000 000 eur. Alebo chcete radšej hovoriť o 10-miliónovej zákazke Slovenskej pošty pre firmu hlavného kajúcnika Maka? To je tiež nekorupčné, transparentné. Kľudne o tomto môžeme hovoriť, pretože predpokladám, že sa konečne raz za týmto pultom dočkáme, že ak je raz niekomu vytýkané 1 až 4 ročné pôsobenie v jeho funkcii, tak bude obhajovať svoje pôsobenie v 1 roka a štvrť vo svojej funkcii. A nie, že sa bude obhajovať tým, čo opozícia spravila pred 5, 8, 10 alebo 15 rokmi. Raz by som chcel počuť, aby ste aj vy, ako koaliční poslanci, skúsili vyvrácať argumenty, ktoré sa týkajú vášho pôsobenia. A nie len hovorili o tom, kto to hovorí a či si to môže dovoliť alebo nemôže dovoliť povedať. Skúste sa raz odvážne postaviť sem a vyvrácať každé jedno podozrenie, o ktorých tu hovoríme, ktoré sa týkajú vášho riadenia štátu. A nie sa neustále vrácať a kýdať na opozíciu. Z toho sa už občania tejto krajiny nenajedia. Vy tu vládnete rok aj štvrť a vy nám vysvetlite, prečo to robíte tak, ako to robíte. A obhajte si svoje činnosti a svoje pôsobenie. A obhajte si ich pred občanmi Slovenskej republiky, ktorí nás sledujú. Nemusíte predo mňou. Povedzte tým ľuďom, ktorých 90% nedôveruje bývalému predsedovi vlády Igorovi Matovičovi. Skoro 90% takúto nedôveru nemal ešte žiaden vysoký predstaviteľ štátu od novodobej histórii Slovenskej republiky. A ak som už spomenul kajúcnikov, musím rozobrať ďalšiu oblasť, ktorou vláda a vládna koalícia obhajuje svoju existenciu. Je to tzv. Boj za očistu štátu, ktorý však v ich prevedení má úplne jednoduchší a presnejší názov. Zatýkanie. Všetci si veľmi dobre pamätáme, ako vtedajší pán premiér Matovič z tohto miesta odkazoval opozícii, takto tu stál ako ja teraz, takto ukazoval prstom a odkazoval nám, že vy,
kolegovia z opozície, tichučko šúchajte nohami, čakajte, kedy si po vás príde NAKA, kedy vás príde zobrať. Všetci si pamätáme, ako vicepremiérka Remišová kreslila si pexesov a červeným si tam prekrižovala všetky tie tváre, ktoré postupne končili niekde vo väzbe. A už vtedy malo mnohých napadnúť, že takýto priamy nátlak nemá ale absolútne nič spoločné so sľubovaným rozviazaním rúk polícii. Vážené dámy a páni, ak by sme my niečo také urobili počas našej vlády, ak by som vám ja niekedy z pozície predsedu vlády, alebo aj môj predchodca, predseda vlády, bol ukazoval, že máte byť ticho a čakať, kedy po vás príde NAKA, tak by ste tu volali medzinárodné inštitúcie, zvolávali by ste európske fóra a spochybňovali a právny štát na Slovensku a tak ďalej. My sme ticho, trpíme to, ale som rád, že občania Slovenskej republiky to vidia. Pretože to je niečo, môžete sa na tom smiať, to úplne svedčí o vašej úrovni a tom celom. Ja sa snažím nikoho v mojom príhovore ani neurážať, ani sa nikoho dotknúť. Pána premiéra nazývam pán premiér, pán minister, pán Igor Matovič. Som zvedavý, akým štýlom bude vystupovať on. Vážené dámy a páni z vládnej koalície, prihováram sa vám. Prosím, neprivlastňujte si nejaké úspechy za to, že ste rozviazali ruky polície. Pretože rozprávať nezmysly, že samotný Igor Matovič má zásluhy na rozviazaní polície, to je čistokrvná lož, priatelia. Pretože pán Matovič nie, že rozviazal slovenskej polícii ruky, aj prokuratúre, ale on začal osobne tieto orgány zneužívať na svoju politickú a osobnú pomstu. Pretože logika jeho postupu bola jednoduchá. Zatýkanie, opakujem, nie vyvodzovanie spravodlivosti, zatýkanie bolo jeho pomyselným politickým billboardom, sľuboval ho pred voľbami na každom kroku. A vedel, že popri svojej neschopnosti riadiť tento štát, budú zásahy polície tým jediným, naozaj tým jediným, čo bude môcť ešte vydávať za svoj pomyselný úspech. A malo to len jednu chybičku krásy, že na splnenie týchto jeho politických sľubov zatiaľ javí sa, chýbali a chýbajú akékoľvek dôkazy. A tak vznikla utajená skupinka vyšetrovateľov a prokurátorov, ktorí dostali jasné zadanie. Nahradiť dôkazy výpovediami univerzálnych udavačov, tzv. Kajúcnikov. Všetko podstatné na túto tému nám povedala tajná správa Slovenskej informačnej služby, ktorú sme prednedávnom tu počuli z tohto miesta z úst predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. A nejde o žiadnu spravodajskú informáciu, ako sa to snažia zhadzovať koaliční politici, ale o informácie podložené dôkazmi, využiteľnými aj v trestnom konaní. A tajná služba potvrdila, že takáto skupinka na Slovensku existuje, že výpovede kajúcnikov sú koordinované a vyšetrovania citlivých politických káuz sú manipulované. Potvrdila to inšpekcia, ktorá zasiahla a odobrala spisy konkrétnym vyšetrovateľom. Potvrdil to včera krajský prokurátor, ktorý vo svojom tlačovom vyhlásení povedal, že zásahy inšpekcie voči vyšetrovateľom sú absolútne zákonné a správne. Už neviem, kto viac môže v tomto štáte povedať, že sa tak deje, pretože, prepáčte, tento štát má nového generálneho prokurátora, vášho pokutne zvoleného špeciálneho prokurátora, prezidenta policajného zboru, ministra vnútra, všetko je to vaše. Takže tu to nehovorí žiadna opozícia, tu to hovoria orgány tohto štátu, ktoré sú plne pod vašou kontrolou. A musím občanom Slovenskej republiky pripomenúť, že mechanizmus pôsobenia tejto skupinky je veľmi jednoduchý. Na základe vzájomne koordinovaných výpovedí kajúcnikov končia ľudia v nepriateľných podmienkach kolúznej väzby, kde trávia v cele na 3 metroch štvorcových 23 hodín denne bez kontaktu so svojimi najbližšími. Dostali však možnosť, že ak porozprávajú, čo chce od nich vyšetrovateľ počuť, môže sa ich trápenie ukončiť. Toto sú metódy, ktoré naozaj musíme nazvať stredovekými metódami. A trpké plody tohto úsilia sa aj rýchlo prejavili, pretože noví kajúcnici si zrazu pospomínali na roky staré veci a poudávali všetkých svojich spolupracovníkov aj priateľov. A čo dostali za svoju výpoveď? Aj patričnú odmenu, samozrejme. Podmienečné tresty namiesto hroziacich obrovských trestov odňatia slobody, smiešné finančné pokuty, z ktorých sa smeje už aj slovenská verejnosť, ale predovšetkým dostali slobodu. A tak si dnes niektorí z nich lietajú súkromnými lietadlami halabala po svete, zatiaľ čo terče ich výpovedí zatiaľ trpia a hníjú v base.
bez nároku na spravodlivý súdny proces, bez akýchkoľvek dôkazov. A pomaly žiaľ mnohí z nich prichádzajú aj o psychické zdravie a mnohí z nich aj o svoje životy. A tragédia generála Lučanského nech je v tomto celému Slovensku momentom a tých obetí je podstatne viac. A viete, že tých ľudí, ktorí spáchali samovraždu, či už vo väzbe, alebo po obvinení, je podstatne viac. A celá táto schéma, čo je najhoršie, pokračuje mediálnymi krokmi. Pretože inak by sa politicky nedala využiť situácia, že niekoho len tak potichu zoberú do väzby. Okázale zatýkania v prítomnosti kamier, vykopávanie dverí, či predvádzanie pod hlavňami samopalov sa stali novým spravodajským žánrom našich médií a samozrejme výpovede zlomených väzňov v plnom znení prenikajú aj do médií a na verejnosť. A nikto neskúma ich pravdivosť. Média majú svoje titulky a idú si s týmito informáciami konfrontovať ľudí, o ktorých kajúcnici narozprávali svoje historky z podsvetia. A už dnes vieme, že svetom poletujú ďalšie výpovede, ktoré čakajú len na tú správnu chvíľku, aby sa v politicky príhodný okamih mohli objaviť na verejnosti, uniknúť do médií a poškodili tých ľudí, ktorí sú buď predstaviteľmi opozície, alebo sú v tomto menovaní. Áno, dámy a páni, toto je jediný spôsob, akým je táto vládna koalícia schopná viesť politický súboj. Žiaľ, jediný spôsob, ako vie táto vládna koalícia viesť politický súboj. Pretože sa držia heslá, my s vami nebudeme odborne diskutovať, my s vami nebudeme argumentovať. My vás jednoducho všetkých dáme zavrieť. To je jediné, čo viete, páni kolegovia z koalície. Petícia za referendum o predčasných voľbách, dámy a páni, ukázala, aký veľký je u ľudí hnev na súčasnú vládnu koalíciu. Tomuto hnevu je vláda schopná čeliť jediným spôsobom. Mediálne dehonestovať predstaviteľov opozície a kričať, že predčasné voľby by znamenali návrat mafie. Vykrikujú to napriek tomu, že dnes majú svojho policajného prezidenta, nového generálneho prokurátora, ako som spomínal, špeciálneho prokurátora. Preto sa pýtam, ako sa pri týchto vami zvolených všetkých vysokých predstaviteľov bezpečnostných zložiek môže na Slovensku vrátiť akákoľvek mafia. Pýtam sa vám, ako je to možné? Čo s tým majú voľby? Pýtam sa, pretože títo ľudia nemajú nejakým spôsobom vplyv na to, aké voľby sú alebo nie, pretože ich mandát presahuje podstatne dlhšie obdobie ako jedno volebné obdobie a sú to vami zvolení a vami vymenovaní ľudia. Preto vopred varujem všetkých ľudí na Slovensku. Výpovede kajúcnikov nie sú a nesmú byť žiadnou bernou mincou. A je v nich mnoho vypočítavosti a snahy zachrániť si vlastný krk. Manipulácie vyšetrovania sú natoľko bežnou praxou, že jednoducho treba dávať veľký pozor, čomu ľudia môžu alebo nemôžu uveriť. A pevne verím, že slovenské súdy konečne, keď sa raz tieto prípady na súdy aj dostanú, sa s tým veľmi jasne vysporiadajú a vyrieknú spravodlivý ortiel nad každým, kto je v takýchto veciach uvedený. Čo už je lepším dôkazom takéhoto tvrdenia, že ide o možnosť manipulácie, sú opakované stretnutia pána Igora Matoviča aj s hlavnými kajúcnikmi, ako je Mako či Slobodník. Pán Igor Matovič sa s Makom stretával aj v čase, keď bol riaditeľom kriminálneho úradu finančnej správy. To znamená organizáciou, ktorá vyšetruje daňové podvody. Áno, aj jeho vlastné daňové podvody, pretože len premlčanie zachránilo pána Igora Matoviča pred zodpovedaním sa z preukázaných daňových podvodov. Na to sú papiere. Čo mal znamenať vstup pána Maka do radov Slovenskej informačnej služby? Bola to naozaj odmena za jeho predchádzajúce či nastávajúce služby? Bývalý šéf NAKA, pán Branislav Zúrian, vypovedal, že za tento presun slúbil Igor Matovič vyplatiť SIS 20 miliónov eur v rámci navýšenia rozpočtu. A áno, predstavte si, takáto suma skutočne aj v štyroch tranžiach bola prevedená počas jedného roka do rozpočtu tajnej služby. To je teda tá odmena za upratanie pána Maka? Sú 10 miliónové zákazky Slovenskej pošty pre firmu Lama odmenou priamo preňho? Pán Igor Matovič je podľa môjho názoru a podľa názoru všetkých 39 poslancov, ako aj v veľkej časti verejnosti, osobne zodpovedný za rozvrat bezpečnostných zložiek a zúriacu vojnu v polícii. Je osobne zodpovedný za to, že ohlasovaná spravodlivosť sa zmenila na politickú pomstu a manipuláciu vyšetrovania citlivých káuz. Je to jeden z hlavných dôvodov, prečo musí pán Igor Matovič v politike takisto skončiť. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, všetky veci, ktoré som doteraz spomenul, sa týkali samotného pôsobenia Igora Matoviča v politike
a jeho zodpovednosti, aj ako predsedu vlády, ale hlavne predsedu najsilnejšej vládnej strany. A už len tieto dôvody sú podľa môjho názoru dostatočné na jeho odchod z funkcie. Ale aby ste mi nevyčítali, že sa nevenujeme ani jeho pôsobeniu na poste ministra financií, dotknem sa aj niektorých oblastí z jeho terajšieho pôsobenia. Ministerstvo financií bolo dlhé roky, a mal som tu čest na ňom byť, najprofesionálnejším rezortom, aký sme v Slovenskej republike mali ešte od čias, poviem to, nech mi je odpustené, ešte od čias Ivana Mikloša, od tej doby žiadny minister, a bolo ich tam niekoľko, nedovolil rozvrátiť odbornosť ministerstva financií. Títo ľudia strážili verejné financie pred politickými zásahmi. Hovorím vám o odbornom stave ministerstva financií, generálnych riaditeľov, ktorí sú tam 20 rokov alebo 30 rokov, ktorí prežili viacerých ministrov a ktorí boli garantom profesionality ministerstva financií. Predstavitelia IFP, terajšieho UHP, o nich hovorím, na ktorých sa radi aj vy tak odvolávate. Aj za našej vlády ste sa odvolávali na IFP, aj za našej vlády ste sa odvolávali na UHP. Hovorím o týchto profesionáloch, ktorí tam pracovali a ktorí držali vysokú úroveň ministerstva financií. A pomáhali nám spravovať verejné financie zodpovedne a profesionálne. Dnes, vážené dámy a páni, čo tu pokrikujete, títo profesionáli z ministerstva financií odchádzajú. Odchádzajú. Prečo? Pretože nechcú byť spájani s človekom, ktorý sám o sebe vyhlasuje, že nevie spravovať ani len svoje osobné financie, ktoré zveril svojej rodine, pretože povedal, že sa tomu vôbec nerozumie. Igor Matovič o sebe tvrdil, že obráti v ruke každé jedno euro zo spoločnej kasy, pretože má vraj úctu k peniazom daňových poplatníkov. A to bol jeho hlavný dôvod, prečo štát zlyhal aj v pomoci nášmu hospodárstvu, prečo nijako nepomohol ľuďom a prečo im postupne berie ešte aj všetky sociálne istoty. Pomoc štátu a ekonomike bola od začiatku najslabšia, najpomalšia, najkomplikovanejšia. Podľa Národnej banky bola v roku 2020 protipandemická pomoc firmám a domácnostiam z verejného rozpočtu najnižšia z krajín eurozóny. Celé sektory hospodárstva sa blížia k krachu, len v gastrosektore už skrachovalo 16 000 prevádzok. Napriek tomu neváhal pán Igor Matovič rozhádzať 100 milióny eur na svoje megalomanské nápady a zadlžiť štát ako nikdy predtým. Vážení, a môžete si tu rozprávať a kričať a smiať sa, koľko chcete. Moja vláda vám odozdávala Slovensko s dlhom 48% hrubého domáceho produktu. 48% hrubého domáceho produktu. Na vás sa pozerám, pani poslanky, neviem, ako sa voláte, sa usmievate. 48% hrubého domáceho produktu. A s deficitom 1,2%. S deficitom 1,2%. A boli sme opozíciou a médiami atakovaní za každú jednu desatinu deficitu, ktorú pani sme poslanci, prosím vás pekne, budete mať možnosť vystúpiť v písomnej alebo ústnej rozprave. Toto není dialog. Tunak prednáša rečníckym pultom pán predseda Pellegrini. Prosím pekne, nevedieme tu na dialog. Buďte takí láskaví, dodržujte poriadok rokovací. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. Viete, ono sa tie fakty asi počúvajú ťažko, lebo na to môžete sa vyškierať tu, koľko chcete, ale povedať nemôžete nič iné, pretože to je zapísané nielen v Štatistickom úrade Slovenskej republiky, ale aj v európskych štatistických údajoch. 48% hrubého domáceho produktu, 12. najnižší dlh v Európskej únii a deficit na úrovni 1,2%. Áno, mali sme ambíciu ísť na vyrovnaný a dosiahli 1,2. Za 2 roky vašej vlády a tým pozmeňujúcim návrhom, ktorý ste tu s potleskom a s úsmevom nedávno pánovi ministrovi schválili, ste navýšili deficit len tento rok o ďalších 3,5 miliardy a skončíme niekde s deficitom 9,9% hrubého domáceho produktu. A budeme končiť tento rok pravdepodobne s dlhom 64% hrubého domáceho produktu. 64 oproti 48. Táto vláda za 2 roky zvýši dlh Slovenskej republiky o 1,3. O 1,3. A hovorím to nie ja, hovorí to IFP, hovorí toto UHP, hovorí to Rada pre rozpočtovú zodpovednosť a hovorí to aj Národná banka Slovenska, vážení. O 1/3 navýšite dlh tejto krajiny na 64%. Najväčší dlh, aký sme v histórii existencie Slovenskej republiky mali, vážení, najvyšší. A kľudne si pozrite, že čo z toho spôsobila pandémia a čo z toho spôsobili tieto rozhadzovačky 100 miliónov na absolútne nepotrebné veci, ktoré ste tu spôsobili. Žiaľ Bohu, musím to skonštatovať a myslel som, že sa nikdy toho nedožijem, že pán Igor Matovič vedie Slovensko na grécku cestu.
A treba upozorniť občanov Slovenskej republiky, čo to znamená. Že potom pravdepodobne bude musieť nastať krutá sociálna kúra, tvrdé reštriktívne opatrenia a na ozdravenie ekonomiky a bojím sa, že budú dohliadať ešte aj medzinárodné zahraničné inštitúcie, ktoré nás budú nútiť do bolavých a ťažkých škrtov, pretože sa budeme musieť z tohto dlhu nejako vymotať a budeme ho musieť aj nejako splatiť. Toto postváral zo Slovenskom človek, ktorý nám tu vyhadzoval na verejnosť akékoľvek len 10% hrubého domáceho produktu. Ako si dovolujeme zadlžovať naše generácie? Vy idete za 2 roky zadlžiť krajinu o tretinu oproti nášmu celkovému dlhu, aký sme mali pred 2 rokmi. Každého jedného človeka ste minulý rok zadlžili od novorodenca až po najstaršieho človeka tejto krajiny o 1800 eur. A ja sa pýtam, kto z toho niečo mal? Ktorí podnikatelia sa môžu pochváliť, že bolo im pomožené? Ktoré rodiny s deťmi povedali, ďakujeme veľmi pekne štát, že si sa zadlžil? Lebo ak by ste sa zadlžili za pomoc tejto krajine, tak vám nevytknem ani 1 euro. Len my sa pýtame, kde tie miliardy skončili, pretože Slovensko ide o 9-5, ani jedna sociálna skupina nie je spokojná a pýtam sa, kde tie peniaze sú, lebo ja na to odpoveď teda nemám. Takže prepáčte. A to už nespomínam ani to, že keďže pán Igor Matovič tvrdil, že my ročne ukradneme 3 miliardy eur, tak už ste rok aj štvrť vo vláde, takže ste mali k dispozícii ďalšie 4 miliardy dodnes minimálne, tak sa pýtam, ako ste ich teda použili, keďže vy ste ich neukradli, kde sú? Kde sú? Lebo nevidíme žiadne významné investície, nevidíme žiadny rozmach v sociálnej oblasti, nevidíme žiadny rozmach v medzinárodnej nejakej pomoci pre naše hospodárstvo. Nič, nič. Hlavne, že teda my sme ich ukradli, vy ich nekradnete, ale kde sú? Neviem. Tak sa prosím, aspoň priznajte, že ste vtedy klamali. Pretože žiaľ Bohu, verný svojim akože geniálnym nápadom, na ktoré vo svete neprišli ani iné geniálne mozgy, oznámil náš pán minister financií ďalšiu vec. A to je obrovská daňovo-odvodová reforma, s ktorou chce prísť. Žiaľ, táto má prehádzať celý dnešný systém, ale s tragickými dôsledkami, ktoré si je ťažko ešte len nám predstaviť. Zvýšenie DPH je hanebným útokom na najchudobnejších a najslabších a na všetkých, ktorí najväčšiu časť svojho príjmu minú na nákup potravín alebo na svoje základné životné potreby. V situácii, keď je obrovská časť obyvateľov ekonomicky ťažko zasiahnutá následkami pandémie, by akékoľvek zvýšenie DPH malo katastrofálny dopad na množstvo ľudí na Slovensku. A celá reforma, tak ako unikla, pretože ona unikla priamo z dielne ministerstva financií, to nie sú naše výmysly, ona unikla priamo z ministerstva financií, tak táto reforma, tak ako unikla, je jedným smrteľným koktejlom, ktorý by znamenal výrazné zdraženie všetkých tovarov a služieb, zvýšenie daní živnostníkom a mnohé pravicové, dávno prežité experimenty. A je len príznačné, že už vyše mesiaca sme sa mali dozvedieť iný teda mix daňovo-odvodovej reformy, ale je tragikomické, že sme sa znovu dozvedeli, lebo Richard Sulík, tak sa ju dozvedieť nemôžeme. Pán Igor Matovič na poste ministra financií pokračuje v destrukcii štátu z mimoriadne vplyvnej a významnej funkcie. Podpredseda vlády a minister financií je najvýznamnejšia funkcia vo vláde po predsedovi vlády. Je plne zodpovedný aj za zlyhania všetkých ostatných ministrov OĽaNO, ktorí bezosporu patria jedným z najslabším článkom celej vlády. Z premiéra Eduarda Hegera si skôr urobil svojho hovorcu, a to častokrát naozaj veľmi slabého a neinformovaného, pretože jeho cirkusantské kúsky ako svojvoľná cesta do Moskvy alebo Budapešti jasne ukazujú, kto je v skutočnosti pánom. A Igor Matovič poňal svoje ministerské postavenie ako pokračovanie výkonu svojej premiérskej funkcie akurát inými prostriedkami. Ak niekto čakal, že jeho odchodom z postu predsedu vlády aspoň na chvíľu utichnú spory s jeho koaličným partnerom Richardom Sulíkom, bol opäť raz sklamaný. Vzájomné obvinenia a urážky na tlačových konferenciách len zmenili svoje miesto a čas. Obsah ostal rovnaký. A žiaľ, rovnaký ostal aj tragický dopad týchto sporov na verejné financie, podnikateľský sektor či pomoc kultúrnej obci. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predložil som vám tu množstvo opodstatnených dôvodov, pre ktoré by mal Igor Matovič v politike skončiť. A dovolím si ich na záver ešte raz stručne zhrnúť. Bývalý predseda vlády a súčasný minister financií Igor Matovič nesie politickú a mocenskú zodpovednosť za právny rozvrat štátu a jeho inštitúcií. Nesie zodpovednosť za nehospodárne nakladanie s financiami daňových poplatníkov v čase celoplošného testovania, zadlžovania krajiny a neschopnosti konsolidovať verejné financie.
Je zodpovedný za cynické zneužívanie boja proti pandémii na obohacovanie sa blízkej trnavskej firmičky a úradníkov z ministerstva zdravotníctva. Je zodpovedný za permanentný konflikt vo vláde s koaličným partnerom Richardom Sulíkom, ktorý destabilizoval spoločnosť a znefunkčnil štát pri ekonomickej a sociálnej pomoci ľuďom. Je zodpovedný za konfrontačnú politiku vedenú s občanmi Slovenskej republiky, občanmi vlastného štátu. Je zodpovedný za vojnu v bezpečnostných zložkách, zneužívanie týchto zložiek a za zmanipulovanie vyšetrovania citlivých káuz. Je zodpovedný za hroziaci rozvrat verejných financií, antisociálnu politiku a hroziacu grécku cestu pre slovenskú ekonomiku. A je zodpovedný v plnej miere aj za poškodenie dobrého mena Slovenskej republiky v zahraničí a za presadzovanie niekedy cudzích záujmov na úkor národných záujmov Slovenskej republiky. Z týchto dôvodov my, podpísaní poslanci, považujeme ďalšie pokračovanie Igora Matoviča v kresle vicepremiéra a ministra financií za neúnosné a škodlivé pre Slovenskú republiku. Dámy a páni, pani poslankyne, páni poslanci, častokrát tu z tohto miesta hovoríte, že poslanec má pri svojom výkone mandátu sa riadiť svojim vedomím a svedomím. A pevne verím, že vám vaše svedomie dnes nedovolí súhlasiť s pokračovaním marazmu a chaosu, ktoré pán Igor Matovič v slovenskej politike predstavuje. Dajte mu, prosím, pri hlasovaní skutočne najavo, čo si o ňom a jeho politike myslíte. Ak sa rozhodnete uprednostniť koaličné dohody, aj to je v poriadku, ale chcem vám pripomenúť, že sa tak stanete spolupáchateľmi toho, čo Slovensko na čele s Igorom Matovičom ešte čaká. Ďakujem vám za pozornosť.